Tak bratia, podarilo sa mi dokončiť druhý špeciálny prípravok, kde som namontoval sériu takýchto ložísk. Takže už mi to pekne ľahúčko sa otáča aj zadné kolesa, takže merací protokol pre pána, ktorému som robil predné koleso. Toto je to koleso, čo sme ho merali s tým newtonmetrickým klíčom a sme tam namerali nízku tenziu. Tak sme tam potom ešte z tej tenzie 4 Nm, lebo keď tam boli 4 Nm nadstavené, tak tú tenziu sme ešte otočili. Takže teraz sme vlastne dopli som všetky špice na 5 Nm. Mám nový prípravok, perfektný na ložiskách. Mám to zmerané, beží mi to do 500 stranovo výškovo. Som s tým veľmi spokojný. Narobil som sa s tým jak taký debil, ale stálo to za to. No, takže merací protokol, stranovo zadné koleso 3/10, výškovo jedna strana 6/10, výškovo druhá strana, máme to tí 3/10, 4. Koleso je hotové, som šťastný, že som ten prípravok vyrobil, stálo to za to, tak to nejako to bez... Ale kúrňa, pustil som si sústruh, ešte, že som tam nemal kľúč. Dobre, už ho nepustím. Takže ešte raz, koleso beží takto voláko. Je to hotové. Dobré kolesa, toto budú dobré kolesa. OK, konec.